Neviem, či milá, ale rozhodne užitočná pripomienka. Dnes pomôžete nielen svojim favoritom, ale takisto pomôžete aj tým, ktorí to, by som povedal, životne potrebujú. Slovenská televízia sa rozhodla čistý zisk z dnešného SMS hlasovania venovať prospech Červeného kríža, odkiaľ tieto financie poputujú na pomoc obeti a ničivých zemetrasení na Haiti. Takže každá vaša jedna SMS-ka dnes večer pomôže. Jedna informácia ešte navyše, jeden z vás, televíznych, hlasujúcich, SMS-kujúcich divákov sa 1. marca v rannom magazíne Slovenskej televízie krátko po finále dozvie, že získal aj cenu, ktorou je zájazd podľa ľubovoľného výberu v hodnote 1300 eur. Môže byť, nie? Takže, toto informácie na úvod, ja už to dodávam, SMS-kovať môžete vlastne prakticky o pár sekúnd, pretože v prvom štvrťfinále spúšťam hlasovanie. A zároveň chcem povedať, že všetky dnešné skladby budú najskôr prezentované krátkymi dokrútkami, ktorých sa stretli ako autori, tak aj textári a takisto aj interpreti. To znamená, že svojne spolupracovali na spoločnosti.